Co mi jedlo? Brinzové halušky. Yes. Ty podvádzaš. Určite sa niekde vidíš. Normálne si v každej hre príšerný. Nie som. Iba vás nechávam vyhrať, aby ste mali zdravé sebavedomie. A to si musel čakať, kým dostanem rakovinu, aby si s tým prestal? Som tvoj otec a občas sa mi zdá, že máš napísané na čele to, čo si myslíš. A ja, že aká som tajomná, odkedy nemám vlasy. Hovoril si mi niekedy o tom, ako ste sa stretli s mamou? Jasné, veľakrát. A nebola to práve najzabavnejšia historka. Unuť ma, prosím. Preraval som kúpeľňu v jej byte. Keď som bol už takmer hotový, tak stále sa mi nechcelo odísť. Tak som si vymýšľal, čo ešte treba dorobiť. Dotiahnuť nejakú skrutku alebo vymeniť úchytku na skrini. Až sa mi minuli všetky výhovorky. A potom som jej dal na výber, buď presvedčí majiteľa bytu, aby som jej prerobil aj kuchyňu, alebo ma pozve na rande. A ona na to? Na čo sa pýtaš, keď to vieš? Odpovedz. Spýtala sa ma, prečo si z toho musí vybrať iba jedno. Aj by som pátral, prečo sa pýtaš, ale máš to napísané na čele.